Vítaj v ďalšej sekcii Q&A, otázok a odpovedí. V tejto časti sa budem venovať otázkam, ktoré potrebujú trošku viacero času na vysvetlenie. Ahoj, chtela by sa ťa zeptat na to, co ti řekli rodiče, na to, že si vegan, inak si super a gratulujem k 3000. Ďakujem za gratuláciu, ty si tiež super. A čo mi na to hovorili rodičia? No ja som prešiel na vegánstvo vo veku, keď som mal vek asi 25-26 rokov, takže my na to nemali viac menej čo povedať. My v tom veku si asi samostatná jednotka, ktorá robí samostatné rozhodnutia, ktoré si myslíš, že sú pre teba najvhodnejšie. Boli tam nejaké obavy o moje zdravie a tak, a že či bude niečo chýbať a tak, ale keď vydržíš dostatočne dlho byť vegán, tak sa obavy a posmešky zmenšujú a inšpirácia sa zväčšuje. Primerane. Z mojej skúsenosti. Ďalšia otázka. Pane Ovocný, zaujímalo by mne, jestli si za exota v práci, rodine, medzi lidmi, pretože vegani sú v najhorší sektaži. O tom neviem, ale asi to tak nemáš. A jak reaguje rodina, když máš třeba přijít na obed? Takže prvá časť je v práci, rodine alebo medzi ľuďmi, či som exot. Tak určite, keď som s tým začal pred 4 rokmi, tak nepochybne som musel byť exot. Lebo som začal jesť viac menej ovocie na raňajky, na obed, na večeru a zeleninu. To je absolútne nemysliteľné. V súčasnosti už nie som exot, viac menej veľa ľudí. V mojej práci napríklad kolegov sa inšpirovalo, nosia si ovocné desiaty a snacky a robia si smutička na firmnom mixeri. Takže dá sa povedať, že keď dostatočne dlho vydržíš, tak sa tie obavy a posmešky zmenšujú a inšpirácia sa zvyšuje. Z mojej skúsenosti. A ako reaguje rodina, keď máš napríklad prísť na obed? Ja chodím domov dosť nemoc často, cca raz za 3 mesiace. Takže ma veľmi radi vidia, keď tam som. A reaguje úplne pohode, moja sestra je vegánka a moji rodičia nie sú vegáni samozrejme, ale jedia veľmi veľa rastlinnej stravy, jedia nejaké meso samozrejme, ale moja mamka vôbec nemá problém urobiť nejaké vegánske jedlo, veľmi rada varí, akože varenie je jedna z jej vášni a naozaj dobre varí, čo mami, pozdravujem. A veľmi rada varí tieto veci a je veľmi rada, keď môže niečo navariť pre niekoho, takže absolútne pohode. Ahoj, som sa opýtať, aká je tvoja práca a či by si dokázal mať priateľku, ktorá by jedla meso a tak ďalej. A videá sú top, stále ma pobavia. Aká je moja práca? Ako som spomínal v predchádzajúcom videu, tak robím retail design. To je zariadovanie interiérov v obchodoch nábytkom, ktoré podporuje predaj produktov na nich vystavených. Tak asi skrátke. Dokázal by som mať priateľku, ktorá by jedla meso? Dokázal, či by som s ňou vydržal dlhodobý vzťah, to je otázne. Ako tieto citové veci sú dosť, nepodliehajú vždycky logike, v ktorou sa riadíme v živote. Že city sú také zvláštne, na to by som mohol urobiť aj zvlášť video. Mňa zaujíma tvoj vzťah k alkoholu, cigaretám a nejakým drogám. OK, to je na samostatné video. Ďalšia otázka. Myslíš si, že je OK nakúpať v zime ovoci a zeleninu z hľadiska ekológie, ale aj toho, že to väčšinou nemá žiadnu chuť? Či to nemá žiadnu chuť, závisí väčšinou od minerálneho obsahu pôdy, v ktorom je to pestované. Čím bohatšia zem, tým viacej živín sa dostane do finálneho plodu. A z pohľadu ekológie, ak sa to má dovážať z Afriky, loďou, tak sa minie viacej fosilných palív, ak je to z nejakého skladu v Holandsku, kde na to svietia lampy 24 hodín denne, tak asi to spáli viacej elektriky, takže typujem, že asi to nie je viacej eko. Ale či je to OK, či to nie je OK, nemám našľovanú túto problematiku, aký to má dopad. Určite to má menší dopad ako živočíšna výroba, ako veľko živočíšna výroba si myslím. Takže máme tu ďalšiu otázku. Myslíš si, že ovoce, ktoré k nám cestuje z Afriky, Ázie a podobných dieľok, teda je zbierané väčšinou ešte absolútne nezrelé, obsahuje nejaké živiny, tým pádom, že dozrie v kamionoch, prípadne špajzi v sačku s jablkami? Ad hominum. Dokáže obsiahnuť všetky minerály, vitamíny a tak ďalej, ktoré pri normálnom zrení na strome, kríku,
v zemi naberá zo slnka vody pôdy. Má takéto ovocie pre naše telo vôbec nejaký prínos? No, veľmi komplexná otázka s veľa pod otázkami, takže od začiatku. Myslím si, že ovocie sa neoberá absolútne nezrelé. Neoberá sa zrelé kvôli tomu, že je nepraktické ho takto prevážať na veľké diaľky, pretože veľmi zrelé ovocie je veľmi mäkké a veľmi ľahko sa vie poškodiť a znehodnotiť. A myslím, že ho oberajú v takom stave, kedy pomocou kontroly teploty a etylenu dokážu z neho, ako keby, ako Češi hovoria, vyždímať to najlepší. Obsahuje nejaké živiny, tým, že dozrie v kamiónoch. Na toto ti neviem podať absolútne fundovanú, a.k.a. pravdivú odbornú odpoveď, ale poviem ti svoj názor. A ten je ten, že majorita viac menej názorov v tomto sa zbieha v tom, že ovocie príjma živiny od rastliny po celú dobu svojho vývoja, až pokým samo neodpadne. To, že samo odpadne, je už väčšinou znamenie, že ovocie je absolútne zrelé. Dokáže obsiahnuť všetky vitamíny a minerály. Na toto ti tiež neviem podať fundovanú odpoveď, ale väčšina názorov sa zbieha v tom, že kde je chuť, tam je výživa. A ak je rastlina dobre hnojená, alebo je vo veľmi výživnej pôde, alebo v komposte, tak aj plod bude mať veľmi veľa živín. Čím výživnejšia pôda, tým výživnejší výsledok. Tým lepšia chuť. Má takéto ovocie pre naše telo vôbec nejaký prínos? No ja si myslím, že určite má nejaký prínos. Určite tam máš organickú vodu, ktorá je vyfiltrovaná cez korenie telo rastliny, ze stopku až do samotného ovocia. Určite tam máš vlákninu, určite tam máš aspoň nejaký obsah vitamínov a minerálov, aj keď možno nie je plný, ako keď si otrhneš na strome dozretý pomaranč, alebo slivku, alebo marhuľu. Z hľadiska výživy má určite väčší prínos ako povedzme rožok z bielej múky. Z hľadiska ekológie možno až tak nie, ale výživovo to práve. Budeš mať záujem o nejaké dievča, budeš sa zaujímať o to, ako oni má vegánstvo, alebo chceš rovno vegánku. Tak samozrejme, že ma bude zaujímať o to, ako vníma vegánstvo. Ak by neznašala vegánstvo a vegánov, tak by to samozrejme nebola vhodná osoba na vzťah, pretože som vegán. Záleží od toho, aká by to bola osoba, čo by pre mňa znamenala, ako by som sa pri nej cítil, aká by bola naša ako keby chémia medzi nami. A ak by som natrafil rovno na vegánku, s ktorou by bola absolútne dobrá chémia a veľmi by sme si rozumeli, tak by to bolo samozrejme obrovská plus. Prečo sa stáva, že žena stratí menštruáciu a je neplodná, ak je dlhodobo vegánka? No, nie som si týčiť, na toto budem vedieť dobre odpovedať, keďže som podľa toho, čo viem, muž. A nie som doktor, toto je skôr taká doktorská otázka. Ale už som sa stretol s touto tematikou v minulosti. A poviem ti iba svoj názor z toho, čo som čítal. Toto nie je vôbec žiadna rada, ani nič také. Takže, ak žena stratí menštruáciu a nie je to zapričinené nejakou vrodenou hormonálnou vadou, tak je možné, že sa tá žena stravuje v kalorickom deficite, čo znamená, že je strašne málo kalórií na plnú podporu jej organizmu. Alebo ak sa aj stravuješ aj dostatočne, tak je možné, že ješ absolútne veľmi, veľmi, veľmi nízkotučnú stravu. To znamená malo tuko, malo orechov, avokáda, olivu, kokosu a neviem čo ešte, rastlinných foriem tukov, semiačka tiež nejaké. Takže podľa mňa to nie je pravda, že dlhodobá vegánka je neplodná, to je hlúposť, ale ak sa toto stane, tak je to pravdepodobne buď podvýživa, disbalancia hormónov, alebo niečo také. A ešte raz, nie som doktor, takže toto je iba môj názor. Sú
sú vegáni menej nadržaní ako mäsožravci? Možno hlúpa otázka, ale zaujíma ma to, ako si na tom ty. Prepáč, ak je to osobné. No je to osobné, ale nejako ti na to asi odpoviem, keď sa pýtaš. Či sú vegáni menej alebo viac nadržaní, je asi zbytočná debata, pretože máš strašne veľa typov ľudí a strašne veľa typov, pretože máš strašne veľa typov vegánov, máš strašne veľa typov mäsožrácov. Ak je libido u niekoho spadnuté, že nemá libido, ako, alebo je nízke, tak niekto hovorí, že je to málo vitamínu D, niekto hovorí, že je to málo vitamínu B12, niekto hovorí, že je to málo minerálu zinku, niekto hovorí málo slnka, niekto hovorí málo spánku, niekto hovorí veľa stresu, niekto hovorí málo kalórií, niekto hovorí málo tukov v strave, pretože tuky ovplyvňujú aj metabolizmus, teda metabolizmus tukov ovplyvňuje aj hladinu hormónov a tým pádom aj sexuálnych hormónov, takže môže to byť aj v tom a pravda asi je, že pravda je niekde uprostred, ako hovoria bratši Češi. Takže dole pod video ti postnem článok, ktorý je veľmi obsiahly a zaujíma stanovisko aj karnistov, aj veganov, aj náboženské stanovisko, pohľad, aj myslím, že aj doktorské nejaké pohľad tam je, takže ak máš dobrú angličtinu, tak skontroluj dole v popiske a pozdieľavaj sa. A ako som na tom ty, ako som na tom ja, za svoju ako keby éru v úvodzovkách veganstva som zaznamenal, že aj spad libida, aj pozdvihnutie libida, spad libida, keď som začal konzumovať čisto surovú stravu, tak je to anecdotal evidence, ale typujem, že to bolo kvôli tomu, že som sa stravoval v kalorickom deficite, že som nekonzumoval dostatok kalórií, aby strava mohla plne podporovať všetky moje funkcie. Ale keď som začal už poriadne jesť a sledovať Durian Redera, ktorý hovoril, že jak prasa, tak už to bolo všetko v pohode. Stačilo iba jesť viacej. Ale mal som aj ešte increase od toho, a to bolo, keď som takže takzvané, že zdvihnuté libido, keď som začal suplementovať vitamín D. Ak ješ niečo o vitamíne D, vitamín D nie je, tak vitamínom, to je skoro prohormón. Takže tam som bol aktivnejší v tú zimu, keď som ho vtedy začal doplňovať. Asi tak. A ako som na tom s nádržanosťou ja? No tak myslím, že keď mám partnerku, tak ju otravujem celkom dosť. Ahoj, premýšľal si nad raw stravou a co si o nej myslíš? Po prípade s prihľadnutím k tomu, kdyby si bydlel třeba niekde v tropech Ázii a miel veľkú škálu ovoce a tak dále. Tak ja som nad surovou stravou nielen premýšľal, ja som skočil hneď z karnizmu, to je všežravectvo, hneď na surovú stravu, odšťavanie, smutička, cuketové špagety, šalaty a tieto veci som dával každý deň. Vydržalo mi to cca pol roka, potom som si dal opekané zemiaky. Lebo opekané zemiaky sú super. A sú absolútne v pohode. Ale kvôli tomu, že prečo som to urobil, bude video. A celé moje video o tom, ako som prešiel na veganstvo, bude v osamostatnom videu My Vegan Story. A s prihľadnutím na to, že by som žil v tropoch. Akože aj keby som žil v Ázii a v tropoch, tak by som pravdepodobne nebol na čisto na surovej strave, pretože pad thai, akože nálejme si čistého vína. Ak máš v každej reštike, ak si povedzme v Thajsku a máš na jednej ulici 7 reštik a v každej majú pad thai, tak nehrozí, aby si bol na surovej strave. Nehrozí. A teraz vážne, určite by veľká škála ovocia pre mňa bola plusom, určite by som jedol duriany, jackfruity, mladé kokosy, každý deň aspoň. A bolo by to super, ale ako krátkodobé stravovanie sa na nejakú v úvodzovkách očistu alebo prečistenie chuti alebo také odľahčenie trávenia určite som za. Dlhodobo táto strava si nemyslím, že podporuje optimálne zdravie. A to je môj názor. Máme tu ďalšiu otázku, je hrozne dlhá, takže vydrž. A tak mne by zaujímalo, a teď nechci nikoho uraziť, ale v mém okolí znám pár vegánov mužov a všichni majú jedno spoločné. Hrozne hubení a vypadajú až nemocne. Jak si hlídaš dostatečný príjem živín pro telo, že vypadáš tak dobře a jestli si zjišťoval, co by si měl jíst a
Jak, když si prechádza na vegánskou stravu, hlavne mne teda zaujímajú bielkoviny. Kto by to počakal, pretože s tým sama bojí. No ak máš šťastie na stretávanie práve týchto typov vegánov, tak je možné, že to sú, že to je nejaká špecifická užšia skupinka ľudí, ktorým až tak nezáleží buď na ich zovňajšku. Je možné, že spadajú do takej kategórie takých akože echt etických vegánov, ktorým naozaj až tak primárne nezáleží na ich zdraví alebo na zdravotných benefitoch, ale skôr ich hlavné kredo alebo ich hlavný záujem je nepodieľať sa na zabíjanie alebo na zneužívanie zvierat. Takže niektorí z týchto vegánov, nehovorím, že všetci, ale niektorí trošku opomínajú snahu stravovať sa ako keby pestrejšie a dať do seba aj nejaké strukoviny alebo nejaké ovocie alebo niečo čerstvé. Niektorí ich volajú chlebový vegáni alebo parkový vegáni alebo junk food vegáni. Potom ešte môžeš naraziť na takú zvláštnu skupinku ezoterických vegánov. Tí ezoterické vegáni, to je taká špecifická skupinka, väčšinou si myslia, že čím menej buduje, s tým budú zdravší. Čo síce nemusí byť klamstvo, je síce dokázané, že veľmi krátkodobé pôsty alebo veľmi maličký kalorický deficit, tým nemyslím, že 40-50% kalórií, ale 5-10% z denného príjmu kalórií prospieva viac menej dlhovekosti aj lepšiemu zdraviu, ale niektorí presne nevedia, čo aký ten, že čo je to 5% alebo 10% kalorický deficit. Väčšina z nich zje dve mrkvy, tri banány a 100 gramov špenátu za deň a myslia si, že to je dosť, to vôbec nie je dosť. To je možno tak 80% kalorický deficit, takže ak sa stretáva s nejakými vegánmi, ktorí vyzerajú podľa teba dobre a zdravo, tak pravdepodobne sú to iba ľudia, ktorí prešli na vegánstvo zo zdravotných dôvodov, o zdravé stravovanie sa zaujímali aj predtým a preniesli tento záujem aj na rastlinnú stravu. Alebo to mohli byť bývalí športovci alebo športovci, ktorí sa začali prednedávno zaujímať o vegánske stravovanie a majú proste nejakú optimálnu svalovú hmotu a ty ich vnímaš ako zdravých. Taktiež môžeš naraziť na ľudí, ktorí sú nejako ťažko chorí a pomocou vegánstva sa snažia zlepšiť svoje zdravie a sú akurát v tej ceste na začiatku. Takže môže to byť tým, že im bolo horšie a teraz im začne byť lepšie, ale môže to byť aj tým, že vyzerali lepšie a teraz im teraz vyzerali horšie. Takže ak sú dlhodobo chorí a vyzerajú zle, tak pravdepodobne je to slabá výživa. Ja som sledoval strašne veľa youtuberov, ktorí boli športovci, takže som u nich ako keby videl, že aké cca množstvo stravy konzumujú. Takže som to nejakým takým odhadom prispôsoboval sám sebe, lebo som nemal povedzme až taký veľký výdaj energie. Zo začiatku som začal používať aplikáciu chronometer.com, to je aplikácia, ktorá zmenej sleduje príjem živín a kalórií, ktorý zješ počas dňa alebo počas viacerých dní. Hlavne ťa zaujímajú bielkoviny. To zaujíma každého, bielkoviny. Ale ver mi, že to je makroživina, ktorá ťa môže zaujímať absolútne najmenej, pretože ak ješ dostatočný kalorický príjem z veľkého spektra potravín, nie iba z spracovaných potravín, tak sa nemusíš báť, že by si mala málo bielkovín, pretože aj vegánska strava, dobre poskladaná, obsahuje dostatočné množstvo aminokyselín, z ktorých si telo poskladá komplexné reťazce, a.k.a. bielkoviny. Také mne zaujíma, kde si všetko ovoce, jestli znáš druh ovoce krom banánu, ktoré je dobré na zažívanie a dá sa u nás sehnať, i když človek bydlí v prdelákovie. OK, všetci sú z prdelákova, sa mi zdá. A nevedia nikde nič zohnať, ale to je pohode. Nie som si ty, čo myslíš výrazom zažívanie, teda po slovensky trávenie, že či ťa boli brucho po každom jedle, alebo máš problémy so stolicou, máš nepravidelné vylúčovanie, alebo tak, typujem, že asi áno, inéž by si sa pýtala na bolesti břicha. Takže okrem banánov, to je z môjho hľadiska všetko zrelé ovocie, pretože všetko ovocie a zelenina, aj strukoviny, aj celé obilniny obsahujú vlákninu, ktorá podporuje zdravú peristaltiku čriev.
Nie je na mňa, aby som ti povedal, že ktoré ovocie alebo ktorá potravina na tebe spraví dobre, to vieš iba ty, to musíš vyskúšať sama na sebe. A také typy, možno hruška má veľmi veľa vlákniny, slivky majú veľmi veľa vlákniny. Ja zmenia, všetko ovoce má, je veľmi dobré na toto. Pôsobí tzv. Očistne. Uistí sa, že je ovocie zrelé a že je sladké a že si ho dokážeš vychutnať a zjesť väčšie množstvo, čo podporí väčšiu očistu. Takisto, ak s tým máš problémy, je možné, že ješ strašne malé množstvo potravy, napríklad keď ješ iba šťavy a tak, alebo nejaké rafinovanejšie veci, ktoré nie dosť vlákniny, nemáš dosť objemu, ktorý by dokázal pretlačiť tie čreva, alebo sa dlho musí zbierať, aby telo z toho urobilo tú nejakú kôpku hnedu a vytlačilo to von. Takže skús obrovský zeleninový šalát, urob si veľmi veľkú porciu, aspoň 0,5 kg, 700 gramov, nech to má, no minimálne, jedna uhorka má 300 gramov šalátová. Takže nech to má aspoň 750 gramov, daj to do seba a uvidíš na druhý deň, čo sa stane. Konsenzus tohto môjho pokecu je, svoje trávenie poznáš najlepšie len ty a jeden na tebe, aby si experimentovala s väčším množstvom jedného ovocia, viacerých ovocí, kombinácie ovocia a zeleniny alebo rôznych druhov ovocia a zeleniny a uvidela výsledky na sebe a podľa toho sa zariadila. Akože ja tebe nemôžem moc odporúčať, že čo je dobre na tvoje trávenie, pretože s tebou nebývam a na záchod chodíš sama, nie ja. Takže asi tak. Čau.